Bratislavie jesteśmy pierwszy raz, rzeczywiście, na zaproszenie zespołu. Bratislave sme po prvý raz pozvali na Funny Fellows, no na Slovensku sme už koncertovali, cítime sa tu veľmi príjemne. Koncertovali, natomiast rzeczywiście Bratislavie po raz pierwszy. Jazz v Polsku, akú má tradíciu? No, jazz v Polsce má długą tradíciu, rzeczywiście to jest gatunek, który... Jazz má v Polsku veľkú tradíciu. Absolútne rozkvitol v 40., 50. a 60. rokoch 20. storočia. Aj keď sme boli za železnou oponou vďaka Rádiu Luxemburg, sme ho poznali dokonale a začali sme aj my muzicírovať. Luxemburg, ktoré chyba všetky kraje. Čo vravíte na divákov, lebo naozaj vás prijali s otvorenou náručou? Fantastická publicznosť. My muzici vidíme, kto slucha, kto tylko... Publikum bolo fantastické. My muzikanti vidíme, kto počúva a kto iba sedí. Ale tu sa bavilo s nami, čo nás veľmi teší, že prišli kvôli jazzu. Bavím sa s nami, to nás bardzo teší. A zarazem stanoví jakúš prišlosť jazzu. Majstre, keď som ťa tu zbadal sedieť, tak hneď mi niečo nesedelo. A už som došiel na to, čo mi nesedelo. Že ty sedíš medzi divákmi a nesi na pódiu. Odkiaľ je to lepšie? Je to, podľa toho, ako sa to zoberie, aj tu je dobre sedieť a počúvať a kibicovať a kritizovať, čo ale nie, to myslím dobrom, lebo hrajú výborne chlapci, leliváci, ale najlepšie je na pódiu. Hrať. Vládko, už si povedal, že chlapci hrajú veľmi dobre, teba čo dnes vyťahlo na kuchajdu? Tvoja pani, ktorá sedí vedľa teba, krásne počasie alebo super muzika? No, môžeme to spojiť všetko dokopy. Krásna pani, krásne počasie, krásna muzika. To sú naši priatelia. Pred pár dňami sme boli v Poľsku, v Tarnove, a tam sme sa s týmito priateľmi ako stretli, sme hrali spolu, takže kvôli všetkému, čo sme spomenuli. Tak ti želám, že najbližšie, keď sa stretneme, nech si na pódiu a nech tvojou hudbou rozdávaš radosť nielen Bratislavčanom. Veľmi rád. Kedykoľvek bude záujem, už som aj tam. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý k moři dopluje, niekto dříve a niekto později. Kdo v životě miluje, ať neztrácí naději. Román Funny Fellows, Králi kolonád. Ale napokon, prečo nie, ale ja vás stále spájam, že stále sa vidíme, alebo robíme tie rozhovory, alebo počúvam vašu skvelú muziku v meste. A dneska premiéra na Kuchajde. No, celkom premiéra nie, ale toto bolo nádherné oslovenie, to si aj nezaslúžime. Králi kolonád, to je, no tak to je dobré. To si, dáme si to do toho nášho ponukového listu, akože sme boli tak označení, to je pekné označenie. No, na Kuchajde nie je to premiéra, my sme tu mali minulý rok koncert, ale bohužiaľ bolo zlé počasie. A tak sme potom si povedali, že skúsime to zopakovať a teraz to vyšlo. A s pani riaditeľkou sme sa dohodli tak, že skúsime urobiť taký prvý nástrel Dixielandového festivalu na Kuchajde v Novom meste, pretože Bratislava nič podobné nemá. Mali sme tu skvelú, výbornú teda kapelu z Polska, z Tarnova, a mohli by sme to rozšíriť aj o maďarské, české, rakúske kapely, a v tom Novom meste by mohlo byť takto pri vode naozaj príjemne, lebo myslím si, že sa k tomuto hodí celkom, tomu ležaniu na deke, takáto hudba. Kuchajda, alebo vôbec areál, zeleň, voda, príjemná oáza, že ani ťavu netreba? Myslím si, že ani ťavu netreba. Dneska mohlo byť o 3 stupne menej, ale keď nebolo, tak čo, budeme sa sťažovať. Ale ľudia boli skvelí, prišli, dokonca aj tí, ktorí o tom už nevedeli, pretože sa počas dovoleniek zaujímajú o niečo úplne iné, to mi je jasné. Ale strávili tu krásne 2 hodinky a som rád, že to bolo veľmi príjemný večer a bol tu potlesk a bolo kričanie bravo. A tak ako to je nádherné, keď urobíte napríklad nejakú takú akciu, ktorú len skúste, čo to bude, a teraz sa môžeme tak akože píšiť a môžeme mať pocit, že by sme mohli ísť aj ďalej. A ja verím, že o rok sa tu stretneme na druhom ročníku a bude tu tých kapiel oveľa viac. Dneska tu boli 2, ale super kvalitné. Ja už som Poliakov chválil, vás tiež. Napokon kvalita sa vždy ukáže a je dostupná. Roman, ty to budeš určite vedieť. Rozdiel kapor, kapri. Aký rozdiel? No tak je to veľký rozdiel, lebo kapor môže byť aj na kapri.
ale kapri na kaprovi moc nie, pretože kapri je ostrov a kapor je ryba, ale byť na kapri a jesť tam nejakého pečeného kapra, i keď zase tam už by som si dal nejakého morského zubáča, alebo možno nejakého tuňaka, alebo niečo také, ale byť na kapri je určite krásna vec. Román, nielen tebe, ale aj celej kapele, naozaj krásne leto želáme. Ďakujem aj ja všetkým televíznym divákom Televízie Bratislava a na budúci rok teda príďte na druhý ročník Dixielandového festivalu na Kuchajde. Už je čas, veď leto prišlo zas. Či už polský revival jazz band Starnova alebo králi kolonát Funny Fellows prilákali na Kuchajdu naozaj početné publikum a samozrejme aj tieto fešandy zo zvieracej ríše. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.